Takže všetky srdečne pozdravujem aj vám, spoločenstvo. Ďakujem vám za chvály, za vašu modlitbu, za to, že slúžite na oslavu Boha. Pozdravujem vás doma, alebo tam, kde ste na cestách, pri obrazovkách. Je ozaj veľkým darom si udomovať, že je tu s nami Pán. Že je stredom ľudského bytia. Že ten ľudský príbeh bez Božieho príbehu by nemal zmysel, by nemal naplnenie, nemal by nič to, čo mal dostať. Takže to je také veľké. Ja dám dole rúško, ak môžem, aby ma bolo lepšie počuť. Vraj je to trošku lepšie, že? Aby ste mohli lepšie počúvať a sa neunavil sluch. Ďakujeme Bohu za všetko, čo nám dal. Za to, že nás stvoril pre seba aj navzájom pre seba. Čiže Boh nám dal niečo nádherné do našich srdc. Do našich srdc vložil svoje srdce. A my sa stále modlíme, správ srdce naše podľa srdca tvojho. To znamená, že ľudské srdce je tak stvorené, aby to Božie srdce k nemu pasovalo. Tie srdce sa podobajú. Boh je majestátny, je veľký, hoden chvály. To, čo sme tu prežívali v piesniach, v modlitbe, naozaj je to veľká vec, veľká mohutnosť, obrovská sila. A zároveň si musíme uvedomiť, že Boh je aj hlboko ľudský. Že všetko ľudské je Bohu blízke. On má pochopenie s človekom. Vie, akého človeka stvoril. Nečaká, že bude iný, akého stvoril. Čiže pozná naše hranice, naše schopnosti aj neschopnosti. Preto nám ponúka Božie milosrdenstvo. Ponúka nám milé srdce voči nám, aby nás robil šťastnými. Čiže to všetko ľudské, to slabé, to krehké, zraniteľné, je Bohu blízke. Aj keď je majestátny, je náš stvoriteľ, je nekonečná láska, sila, krása, bohatstvo, svetlo, múdrosť, poznanie. To všetko je Boh, ktorý všetko stvoril, predsa je mu človek veľmi blízky. Stvoril ho na svoj obraz a tak vlastne nám dal všetkým možnosť zažívať skúsenosť s ním. My môžeme zakusovať Boha vo svojom srdci. Tak nás Boh stvoril. Že my máme túto schopnosť. Tak nás stvoril. A sme vedeli, že aký on je, že ho môžeme poznávať. Že môžeme mať skúsenosť Boha vo svojom srdci. Sila čistej lásky. Taká je aj téma tohto príhovoru. Lebo my hľadáme v živote aj úspech. Aj nejaké to pravé bohatstvo. Hľadáme aj silu. Ráno vstať. Alebo silu milovať. Alebo odpúšťať. A my si potrebujeme uvedomiť, že vlastne, že Boh nám dáva obrovskú silu práve skrze čisté srdce. Pretože čisté srdce dokáže všetko. V rozprávkach sme sa dozvedeli, že iba junák s čistým srdcom dokáže princeznu vyslobodiť. Čo je to tak jednoduché? Čisté srdce dokáže zázrak. A preto nám Boh ponúka srdce čisté, aby sme mohli zažiť zázrak. Aby mohli zakúsiť, aké je krásne milovať. Iba srdcom čistým sme schopní to zažiť. Iba srdcom čistým. Jednak má človek čisté oči, vidí Boha v sebe, v iných. Blahoslavený čistého srdca, lebo oni uvidia Boha. Ale ďalšia vec, čo je dôležité, že keď zažívaš radosť z čistoty,
z vlastnej čistoty, keď ti Boh dal milosrdenstvo, nikto nie je taký dokonale čistý, že by sa cítil ako bez hriechu. Hej, to je iba chvíľku po spovedi a potom znova pác. Ale my veľmi túžime spoznať lásku. A chceli by sme zažívať dokonalú lásku. My vieme, že Boh je čistý. Čiže On nám dáva absolútnu lásku. On nám môže zakúsiť, aké je krásne byť milovaným. On nám to môže dať zakúsiť. Ale to je možné iba skrze srdce čisté. Keď človek cíti, ako je milovaný, keď cíti, že Boh je pri mne. A keď aj cíti hriešnosť a slabosť a tak ďalej, ale to Božie milosrdenstvo je tak silné, že ti znova a znova dáva čisté srdce. Keď z lásky oľutuješ, dnes je problém ísť na svetu spoveď, niekedy už sa to azda trošku uvoľňuje. A koľko mi písali, a že už neboli na svetej spovedi mesiac, dva, tri, a hovorím, tak ľutujte z lásky, keď túžite po svetej spovedi, keď túžite veľmi prijať Eucharistiu, keď veľmi túžite, keď veľmi po tomto túžite, tak to je dokonalá ľutosť. Lebo vaša láska je veľká. A vtedy sa ti odpúšťajú hriechy. Sa ti odpustia hriechy bez svetej spovede. Čiže ty veľmi túžiš po Bohu a On sa ti dáva. A ty túžiš Ho prijať a nemôžeš, iba tak duchovne môžeš príjmať, nemôžeš na sväté príjmanie, On sa ti dáva. V tej chvíli ty môžeš zažiť tú dokonalú ľútosť. Lebo to je ľútosť z lásky. Hej, keď ľutuješ svoje hriechy z lásky a nie zo strachu pred trestom, ale z lásky k Bohu Stvoriteľovi, svojmu Vykupiteľovi, keď to ľutuješ z lásky, máš srdce čisté. Aj keď nemáš možnosť na svetú spoveď. Ak máš možnosť, utekaj. Ale toto je to, po čom túžime, nie? Preto chceme ísť svetú spoveď. A potom je ďalší krok, je sviatosť lásky a jednoty. Práve Eucharistia. A to je to, čo nám Boh dáva. Boh nám dáva Eucharistiu, aby sme mohli milovať. Lebo to sviatosť lásky. A máme účasť na chlebe, ktorej sa láme. A každý z nás môže prijať chlieb, ktorý sa láme pri svätej omši, a každý prijíma celého Krista, aby mohol celou Božou láskou milovať. Čiže my sa nasycujeme Božou láskou, aby mohli milovať. Vtedy dokážeš milovať, lebo si plný Boha. Plný Boha. Preto ľudia čistého srdca dokážu vidieť, skutočne vidieť podstatné veci v živote a dokážu si aj užívať to všetko, čo nám Boh dáva. Lebo poviem ako príklad, chlapec má dievča, ktoré obdivuje, pretože sa zaľúbil. Hej, moment, to je ten obdiv, hej, tento prvotné, čo si platonické, krásne. A on je z toho hotový, že jak je to možné, keď dievča vyráslo. A že ho stretol. A že je taká nádherná. Je zamilovaný a žena iná nie je krajšia ako práve tá. Na celom svete nie je krajšie ženy, ako je ona. Prečo je taký zamilovaný? Lebo si ju idealizuje. On si ju idealizuje. On ju vidí platonickou láskou. Čiže on zabudol dýchať. Už nič iné nevidí, len ju. A strašne túži ju obdivovať. Jednoducho mať ju ako dar pre seba. Ako dar. Aby si mohol užívať vzťah s ňou. A to, čo jeho vlastne drží v tom vzťahu, je práve ten obdiv. Čiže keď muž prestáva žasnúť, častokrát prestáva milovať. Akoby podľal, no asi už neviem, na čom žasnúť, už ťa poznám, už poznám tvoje chyby, viem, že nie si dokonalá, predtým si bola, teraz už nie si. Ona je z toho sklamaná, asi ma už spoznal, že nie som taká, ako by som chcela byť. No ale čo? Čo s tým? To je reálny život, nie? Hej, také vytriezvenie po rokoch manželstva, to je bežné. Ale vidím aj dosť manželských párov, ktorí sa držia za ruky aj po 10, po 15 rokoch, kráčajú spolu. Sa držia za ruky aj po viacerých rokoch, vedia sa milovať reálnou láskou. A prečo im to nejak neušlo, hej, nevyprchalo to zamilovanie? Prečo? Lebo majú srdce čisté. Keď človek má srdce čisté, dokáže vidieť Boha v človeku. Lebo má srdce čisté. A ten iný má srdce čisté, je vždy pre teba dokonalý. Je dokonale krásny, krásna. Lebo má srdce čisté. To chlapci vedia.
oni vidia, keď to dievča miluje a ona je čistá, ona povie, že jednoducho nie, ja nechcem mať nečistý vzťah. A že chcem mať čistý vzťah. A ona, keď za tým stojí, on si uvedomuje ju ich krásu. Lebo ona zápasí o tú krásu. A toto je také silné. Toto je tak nádherné. Preto vám chcem povedať, že čo to znamená čistota? Čistota znamená reálny vzťah. A pritom nestratiť lásku. Reálny vzťah bez toho, aby si stratil chuť milovať. Reálny vzťah bez toho, aby si musel prežívať sklamanie, že ona až nie je taká pekná, dokonalá, ako som si myslel, lebo už som ju mal. Práve to, lebo tá nečistota berie človeku krásu. Nečistota berie ten ideál krásy. Aj chlapci mi hovoria, že má dievča, ale jednoducho chcel by niekedy podať na radšie, aby mu nedovolila, ona mu dovoluje. A on teraz nevie, čo má robiť. Jeho to priťahuje, ale on cíti, že stráca k nej úctu. Ona stráca krásu, po ktorej on túži. Čiže chlapec nechce byť sklamaný z dievčaťa. On chce, aby byla nádherná. A práve tá čistota ju robí krásnou. Čiže to je vnútorná krása, po ktorom túži srdce muža. Myslím, že každý muž chce mať krásnu ženu. Takú, pri ktorej sa cíti kráľom. Takú, ktorá ho zdobí. Ktorá ho povýši ako princezna. Takže bola nádherná. To je dôležité vyvýšiť láskou toho druhého človeka vo svojom srdci. Nie ponížiť, pošliapať, využiť, ale vyvýšiť. A práve na to je to srdce čisté. Čiže my dokážeme v človeku vidieť Boha a vyvýšiť Boha v človeku znamená naučiť milovať sa toho človeka. Vidieť v ňom Boha. Ten odraz Božej lásky. Keď Boh vymyslel muža a ženu a stvoril ich takí, akí sú a sú nádherní, lebo sú inakí a k sebe, to je to objaviť, že ona je pre teba. A to dokážeš iba srdcom čistým. Nečistým prichádzajú sklamania a potom túžba ešte niečo objaviť, lebo máš pocit, že ti niečo tam chýba v tom vzťahu. Tak sa stáva, že si povie, že ja už ťa neľúbim ako predtým. Radšej by išiel ďalej. Lebo nevie nájsť to, po čom jeho srdce muža túži. Myslím, že tie túžby chlapcov, dievčat, už od mala vidím, ako si kreslia tie princezničky a tak hlavne dievčatá asi tak od mala žijú s tým, že chcú byť princeznou. Každá chcela byť princeznou, že? Aj na tých karnevaloch to každá by chcela byť princeznou. Čiže byť určitou kráskou a ňou zostať. A v živote zostať tou kráskou. Prečo vlastne ona túži byť princeznou? No, aby prišiel nejaký princ. Aby ho našiel. Aby zatúžil po nej. Preto chce byť kráskou. A chlapci majú túžbu mať svoju krásku. A preto úloha dievčaťa je vlastne žiť alebo živiť v ňom tú túžbu po kráske. A to dokážeš srdcom čistým. Keď má srdce čisté dievča, si princeznou stále. Aj 20 rokov budeš stále. Je to jedinou a krásnou jeho princeznou a jej manželkou, aj matkou jeho detí. A vždy krásna. Lebo ty za tým stojíš. Že chceš byť žena, ktorá má srdce čisté. A chlapcoch tá túžba je obdivovať ženu. Takže tak ja si, dievčatá, chcem vás poprosiť, keby ste nezobrali chlapcom ideál krásy. A bude ho mať v sebe a reálny vzťah, ak budeš mať práve takéto hodnoty. Ak si za tými hodnotami budeš stáť. A chlapci si to vážia. Ako nedávno jedno dievča mi hovorí, teda už vydatá žena, že mala druhé rande v živote a hneď sa jej spýtal, ty chceš mať čistý vzťah do svadby? Ona, že áno. Dobre. A mali pekný čistý vzťah. A on to hneď vycítil. Druhé rande a už to bolo jasné. Ani mu to nepovedala. A tak sa správala. Čiže muži to vnímajú. Muži veľmi dobre vidia, cítia. A zvlášť, keď vidí, žena je nádherná, tak lebo muž miluje očami. Hej, častokrát očami. Hej, a on potrebuje vidieť hlbšie. A toto ženy máte v sebe veľký dar. Preto sila čistej lásky je práve v tom, že konečne si užiješ tak vzťah, ako si ho mal si užiť.
Preto Boh chce, aby sme mali srdce čisté a boli schopní vidieť správne stvorenie. Správne vidieť to všetko stvorené, čo Boh vymyslel. Čiže srdcom čistým nebudeš bažiť, nebudeš po tých veciach, nebudeš ani otrokom tých mnohých ponúk, ktoré ťa lákajú. A srdcom čistým si slobodný. Veď človek môže byť závislý od čohokoľvek, aj od pekného auta, aj od nejakého kľaňania sa nejakým iným veciam. A znova je nečistý a znova je nie ten, aký by mal byť. Preto je dôležité, aby sme sa naučili vidieť svet práve srdcom čistým, takým slobodným. Lebo v slobode môžeš prijímať dary. Srdcom slobodným dokážeš prijať všetko. Lebo keď máš srdce slobodné, čisté, on ti bude dávať dary. Čo to vlastne znamená mať srdce čisté? Prežívať vďačnosť. Pre človek, ktorý má srdce čisté, on vie žasnúť. Pretože má srdce čisté. Keď má srdce čisté, nevie žasnúť. Čiže znova sa v nás obnovuje úžas a úžas je vďačnosť Stvoriteľovi. My žasnutím vyjadrujeme vďačnosť. A preto máme každý deň žasnúť nad tým, čo nám Boh dal. Nad drobnostiami života. Nad čímkoľvek. Počul som vaše teda také svedectvá, také slovo, ktoré som tu mali vlastne, že človek môže prežívať aj také sucho, hľadanie a čo vlastne, no len ďakovať Bohu, že na to teraz sme tu. Keď prežívame chválu, prežívame vďačnosť. A práve tým sa nám otvárajú oči srdca. A preto treba sa naučiť ďakovať Bohu za všetko dobré a dokonca aj za zlé. Aj v tom hľadať nejaký význam. Veď sú všelijaké teraz ťažké veci, aj to, že nemôžeme byť spolu, ťažkosti, sa nemôžeme stretávať a kto vie, ako to ešte pôjde ďalej. Nejaká neistota mnohých chytá depka z toho, že čo budúcnosť priniesie. Že sa deti rodia do takej ťažkej doby, keď tie veci tak nefungujú, ako mali. A to je tiež kríž, ktorý sa dá obetovať. Aj cez toto prijatie týchto ťažkých vecí sa naučíme vidieť veci podstatné. Preto keď Boh učí skrze kríž, je to Kristova univerzita, objať kríž, aj ten kríž nás naučí láske. Preto mnohí ľudia, ktorí prežili ťažké utrpenie v živote, možno aj životnú traumu, tí ľudia sú takí citliví na lásku, tak schopní obetovať sa, lebo to zažili. Čiže človek môže mať aj tú skratku skrze kríž, naučiť sa mať rád. A preto je dôležité vedieť prijať všetko. Prijímať, ako Job, prijímať a dávať Bohu, skladať Bohu k nohám všetko svoje ja, to ubohé, zranené. A on bude zavlažovať. On bude vždy uzdravovať. Len sa toho vzdaj, odovzdaj mu. A dôveruj, že on môže všetko, on môže úplne všetko. Úplne všetko. Dovoľ, aby si bol milovaným. Milovanou. Dovoľ. Lebo on nás miluje, len my mu ako si bránime. My mu nechceme veriť, že nás miluje. My sa niekedy zriekame jeho lásky. Čím? Že sa vytvárame vlastné ego. Človek ako by sa nechcel podriadiť Bohu, lebo sám si chce byť Bohom. A čo všetko on dokáže, aký je úžasný. A obdivuje seba a prestal obdivovať Boha. Naozaj dôležité za všetko Bohu ďakovať s pokorou a láskou. Iba vtedy budeme vedieť aj seba vnímať správne. Aj svoj život. Aj životy iných. Čiže srdce čisté, to je schopnosť žiť. Schopnosť správne si užiť tento život. Veď máme jeden, ten pozemský život, ktorý ústi do večného. A večný život to je stále teraz. To je to, čo znamená ponoriť sa do Božej lásky. A preto je dôležité naučiť sa milovať. Boh je láska. Je nekonečná láska. A on má liek na každé srdce. Na každé jedno srdce má Boh liek. Neexistuje srdce, ktoré by neokázal Boh vyliečiť. Čiže ak on má moc nad všetkým, jediná vec, čo môže brániť, je, že mu nedovolíme. Jedna vec, keď mu neveríme. A preto on sa skláňa pred voľou človeka. Nás učí modliť sa Oče náš, lebo častokrát, keby sme sa nemodlili Oče náš, že príď tvoja voľa a nevieme, že by tak malo byť.
nám je vlastne to, že chcem, aby som ja mal vždy pravdu, aby ja som mohol vládnuť a som sa mohol rozhodovať a nie iný o mne. A práve to odovzdať Bohu svoju vôľu, jemu odovzdať vládu nad sebou, znamená sa stať tým, kým môžem byť. Každý človek má v sebe obrovské možnosti, schopnosti a Boh má víziu s nami. S každým iným človekom má Boh víziu. A to znamená, že sa mu podriadiš, stane sa ako on chce, vtedy budeš najkrajšie tým, kým máš byť. Čiže netreba sa báť, že sa niečo zmení a bude to ináč, ako si chcela. To netreba sa toho báť. On vždy viac dá, ak sa mu podriadiš, ak sa podvoríš jeho láske. Lebo on ťa nebude manipulovať. On ťa povedie svojim svetlom Ducha Svätého. On ti ukáže cestu. A nebude to ľahšie, možno bude ťažšie. A bude to veľmi požehnané. Mám osobnú skúsenosť, že keď sa dejú veci ináč, ako som sám chcel, je to veľmi dobré. Niekedy som z toho unavený, utrapený. Prečo sa to nedá ináč? A mohol by to byť už dávno hotové. A stále to nejde. A potom to dozrie. Pri taký čas, keď sa mi otvoria oči, poviem, Páne Bože, Ty si tak veľa dal. Tak veľa si mal pripravené. Až tak veľa. On skôr viac dáva, než dokážeme my prosiť. On viac ponúka, než my dokážeme prosiť. Viac. On nám dáva seba. Dáva nám nekonečno do nášho života. On robí zázrak. To nie my. Ani naša modlitba. To on sám robí zázrak. To on sám. To nie my. To on sám. On dáva. Takže v Bohu je náš život. Iba v Bohu môžeme byť tým, kým máme byť. Koľko tých povolaní Pán Boh dáva? On povoláva ako apoštolov, volá do vinice. Volá, poď za mnou, budeš loviť ľudí. Už to bude ináč. A keď Pán Boh požehnal, konečne sa im podarilo veľa uloviť, si podali tí chlapi, dobrí rybári, nie? Konečne toľko, my zbohatneme, budeme mať veľa rybo teraz. Ježiš nám povie, kde máme chytiť ryby a zrazu Ježiš hovorí, že nechajte siete, nechajte. Teraz, keď ste najviac chytili, teraz nechajte. A teraz budete loviť už ľudí. A čo to znamená? Vyšší level, pozvanie vyššie, poď, neboj sa. Dali sa ti tu na zemi? Poď, vyššie. Poď. Nechaj to lovenie rýb. Nechaj to svoje pozemské bohatstvo. A zatúž po nebeskom bohatstve. Už nebuduj tie pozemské kráľovstva. Vybuduj Božie kráľovstvo. V tvojom srdci. Božie kráľovstvo. A to kráľovstvo je medzi nami. Kráľovstvo to je to, čo my môžeme zažívať medzi sebou. Je v nás a pretvára tento svet skrze naše vzťahy. Preto je povolanie, sme povolaní k spoločenstvu. Sme povolaní k tomu, aby sme sa naučili mať radi. Sme povolaní k tomu, aby sme mali ozaj srdce čisté a čisté vzťahy, aby každý vzťah mohol byť Boží. Aby každý jeden vzťah mohol byť Boží. Aj bol podľa Božej vôle. Fakt skúste sa modliť, Pane Bože, nechcem iný vzťah, len taký, ako Ty chceš. Ale opravdivo. Nebať sa, že niečo stratíš. Nič nestratíš. Iba získaš. Nič nestratíš. Iba získaš. Dovoľme Bohu, aby z nám robil, čo chce. A budeme žiť tak, ako sme už dávno chceli. Lebo my nežijeme ako chceme, ale ako vieme. Preto máme dovoliť Bohu mu všetko úplne odvzdať a začne úplne iný život. Začne nový život. Všetko sa zmení. Boh nás tomu volá. Asi nás použije, ako sám chce. A urobí veľké veci. Človek sa môže znova narodiť.
že on sa môže znova narodiť vo všetkých svojich myšlienkach. Začne úplne ináč myslieť a cítiť. Sa niečo mení v ňom. Lebo jeho život je v Bohu. Už nežijem ja, ale vo mne žije Kristus. Svätý Pavol nám to hovorí. A tak sa máme odovzdať Kristovi. Aby Kristus žil v každom z nás. Aby v každom z nás mohol milovať, aby sme boli Kristovi a tým, keď máš vzťah, kde máš partnera v Kristovi, tak ste si úplne blízky. Úplne blízky. A to je to čisté. To je to, čo nám Boh dáva. Milovať a byť milovaný. Nádych a výdych. Milovať a byť milovaný. Sme Bohom milovaní, tak sa naučme milovať. Lebo On prvý miloval nás. A to je to krásne. On čaká našu odpoveď. Čaká, čo mu na to povieme. On čaká, či to myslíme vážne. Či naozaj sme ochotní všetko dať aj zomrieť pre Krista. Ak mu povieš, áno, Pane, som ochotný splniť všetko, čo ty chceš, tak ťa povedie. Vždy viera začína tam, kde urobíš krok do priepasti. Tam je viera. Tam, keď nechápeš, čo sa deje, ale kráčaš, lebo Boh ťa volá. A to je silné. Čo sa môže úplne zmeniť. Úplne zmeniť. Úplne sa môže zmeniť. Teraz som sa zaujímal jedným človekom, ktorý nechodí do kostola, je veriaci a v živote nepočul vlastne o domčeku, ani o mne, že existujem, ani o Anke. Nič, jednoducho sme sa tak zoznamili, sme sa chvíľku rozpávali a tak sme sa spriatelili. Prvé stretnutie. Bolo to veľmi pekné a on si ma našiel potom na internete a počúval kopec prednášok a mi hovorí, ja už viem o vás. Vy ste zažili obratenie. A mi začal spávať môj príbeh, vlastne, vlastná cesta. Takže ten človek to stíhal a to veľmi pekné, to bol veľmi pekný rozhovor a veľmi si vážim tak stretnutia s tým človekom. Je to úplne nový človek pre mňa, ktorý vlastne žije možno v inom svete, ale má tak krásnu dušu, má tak krásne srdce a ďakujem Bohu za to. A snáď začne chodiť do kostola, opäť sa vráti. Hej, skrze to priateľstvo a také má rodinku, hej, má jedno dieťa a je to úžasný človek. A myslím si, že je veľa krásnych ľudí okolo nás. Je nádherné stretnúť človeka. Je to prekrásne. A hlavne mať úctu k nemu. A vážiť sa si to, že je pre teba. Vážiť si ľudí. Mať k ním úctu, neposudzovať, neodsudzovať. Bo keď to robíš, nie si schopný vidieť ní Boha. To znamená, a nevieš ich milovať. A nebudeš vedieť, ako ich milovať, ak nebudeš ty milovať tú čistou láskou. To je tak silné. Potom ti môže aj bezdomovec na ulici povedať veľa do života. Lebo mu prejavíš úctu. Je človek, ktorého si možno nikto neváži. Možno v živote prehral nejaké vzťahy. A my sme tí, čo dvíhame ľudí. My sme tí, čo túžime, aby byť milovaní a tak vydvihnutí. Takže robme ako prvý tento krok lásky a viery. Nebojme sa znížiť, ponížiť. Nebojme sa. Veď Ježiš, on zanechal božskú prirodzenosť a sa zjednotil s človekom, aby nás dvihol hore. A my nevieme sa pred nikým skloniť. A Boh nám poslal niekoho do cesty a sa cítime, že sme asi lepší ako on. A už máš problém pýcha. A na čo potom to všetko robíme, keď nám to iba ubližuje duchovne. Preto skutočne ozajstná modlitba človeka vedie k pokore, aby sa sklonil a pomohol niekomu v živote. Sa naučil byť ľudským, citlivým, nesúdiť, neodsudzovať, nevyvyšovať sa, ale milovať a dvíjať. Keď veríš, že Boh ti posiela ľudí do cesty, tak ich príjmi ako samého Boha. Ak máš srdce čisté, tak v ľuďoch vidíš Boha. Aj najubohejších je prítomný Boh.
aj v najbiednejších. Je prítomný Boh. Boh ti ho ponúka. Vezmi ho. Miluj. Príjmi ho taký, aký je. Toto je cesta. Aj my túžime byť milovaní. A taký bez výhrad, nie? Nie, že povieš, že budem ťa mať rád, ak niečo splníš. Budem ťa mať rád, ak. Lebo človek má pocit, že už je tak skôr využívaný, než milovaný. A preto je dôležité, aby sme išli hlbšie v láske. Sa učiť od Krista znamená fakt ísť do hĺbky v pokore. Nebať sa. Dovoľme Bohu, aby sme boli milovaní. Dovoľme, aby sme prijali jeho lásku naplno a toto nás oslobodí. Ak príjmeme Kristovu lásku, ktorá nás vykúpila na kríži, budeme obmytí od všetkých hriechov a budeme mať srdce čisté. Tou ozajstnou láskou na kríži sme vyslobodení. Máme vybelené rúcho v baránkovej krvi. Ani najväčší bielič by nevbilo to rúcho tak, ako to Kristovej krvi. Čiže my sme povolaní k svätým. My sme povolaní mať s nimi spoločenstvo. My sme povolaní k tomu, aby sme prišli do neba. To nie je fráza. To je niečo reálne. A niečo veľmi osobné. Sme povolaní k tomu, aby sme vstúpili do neba. Sme pripravení. Keby teraz prišiel koniec sveta, v tejto chvíli, sme pripravení, tak je čas milovať. Možno ste nemali možnosť byť na svätej spovedi dnes, ako mne sa to podarilo, byť na svätej spovedi a som veľmi rád. Ale ak milujeme čistou láskou, tak máme srdce čisté. Prosíme Boha, odpusť mi a daj mi srdce čisté a budeme vedieť byť ľuďmi. Lebo všetko ľudské je Bohu veľmi blízke. A Boh ráta s ľudskými slabosťami. A preto nás vyvýši skrze milosrdenstvo. On nás neponieží. On nás neodpíše. On nás dvíha do neba. Pane Ježišu, ja ti ďakujem, že si zomrel za nás všetkých. Ďakujem ti za to, že si sa ponížil ako všemohúci Boh a narodil sa v tele človeka, aby si posvetil človeka, aby človek uveril, že je stvorený na tvoj obraz. Ďakujeme ti, Ježišu. Ďakujeme ti, nebeský Oče, že nás učíš byť otcami. Nás, duchovných otcov, otcami, pozemských otcov, otcami, starostlivými, obetavými. Ďakujeme ti, nebeský Oče. Ďakujeme ti aj za nebeskú matku, ktorá nám dáva dar materinskej lásky, dokonalej materinskej lásky. A že učí všetky dievčatá byť dobrými ženami a sa pripraviť byť dobrými matkami. Ďakujeme ti, Pane, za nebeskú matku i za materstvo našich mám. Ďakujeme ti. Amen.